Takže aj vďaka skvelým podmienkam, ktoré sme mali tu práve v meste Kežmarok, sa nám podarilo urobiť naozaj výnimočné podujatie. Tento turnaj sa mi veľmi páčil, skončil som druhý. Najviac sa mi páčil ten hrad, čo tu máte. Vítajte, ste prišli z celého Slovenska stráviť 3 dní v Kežmarku, pretože 3 dní budú plné šachu, šachových zápasov, turnajov, ale aj voľného času, ak budete mať, tak spoznávať mesto Kežmarok alebo Vysoké Tatry alebo tie krasy, ktoré máme tu na okolí. Ja vám chcem všetkým popriať, hlavne hráčom, aby si dobre zahrali v duchu fair play, pretože šach je hra kráľovská a králi mali svoje stratégie, mali svoje zápasy a každá jedna partia je dobrodružstvom, každá jedna partia je ťažkým súbojom, ktorý ale nie je o rinčaní zbraní, je o tichu, je o premýšľaní, je o tých správnych ťahoch. Držím vám palce, aby ste mali čo najviac správnych ťahov a dnes je to o družstvách, takže to je dôležité, že nehráte za seba, ale hráte za celé družstvo. Teším sa, že organizátori sa rozhodli pre mesto Kežmarok. Dnešný deň sa chýli ku koncu, dnes budú vyhodnotení víťazi, viac ako 4000 súbojov a partií. A chcem ešte poďakovať organizátorom opäť za zvládnutý tento deň, pretože viac ako skoro 500 hráčov na jednom mieste, všetko klaplo tak, ako malo. No a teraz stojíme pred takým najkrajším momentom, kedy sa ocenia tí, ktorí boli najúspešnejší a ktorí mali dnes vždy dobrý ťah a ten správny ťah na to víťazstvo na každej šachovnici.